Zdravím všetkých chlopov tohto videa. Dnes som pripravil pre vás také videjko, ako som oživoval Pionier 220. Keď ste nevideli minulé video, určite si ho pozrite. Tam bol vlastne ten Pionier 220. Som tam trošku vysvetlil, ako som ho oživoval, čím som ho oživoval a ukázal som ho výzorovo, ako vyzerá, aké má plechy, či sú hrdzavé, či nie a čo mu tam chýba, čiže určite si pozrite toto video a prajem vám príjemné sledovanie. Určite si dopozerajte toto video do konca, môžeme začať. Po oživení tohto Pioniera som ho začal pomaličke renovovať. Renováciu som začal vzučiatkom. Potom som prešiel na predné koleso a konkrétnejšie na plášť, ktorý sme s kolegom dali preč. Potom sme išli hľadať dieru, odkiaľ nám koleso sfúkava. Preto sme nafúkali dušu a ponorili ju do vody. Ale nič sme nenašli. No, tak by som povedal, veľmi ľahko sa nám to darí, hej, dávať starý plášť dole. Tunak dvaja makáme 3 šrubovákmi. A hovno to ide, akože. Sa bojím, že budeme musieť potrebovať flexu a to proste prerezať. Tak uvidíme. Dobre, flexu sme nepotrebovali. Potrebovali sme len 4 ruky a 3 šrubovaky. A 2 hlavy. A ako posledné na ten deň som dal šrubu na rukoveď plynu. Na ďalší deň som prešiel na hrdzavú nádrž, cez ktorú po hadičke išiel špinavý benzín do karburátora a ktorý upchával dízy. Najprv som dal preč sedadlo, potom som prešiel na sukňu, ale som zabudol odpojiť káble. Po odpojení káblov som vytiahol sukňu a Pionier. Aj, fuck. Jau, to bolelo do frasa. Potom som malý motocykel otočil a som začal pozorovať špinu v hadičke. Potom som odpojil hadičku a som išiel po nádobu, kde by som ten špinavý benzín vylial, pretože určite sa niekedy zíde. Kamo. Ty kokos, ja som nič nejedol dneska. No a konečne som sa dostal k nádrži. Odmontoval som aj zadné tlmiče, aby sa mi potom čistá nádrž ľahšie montovala, ale tak robil som to prvýkrát, tak neviem, či som to urobil zbytočne. Po odmontovaní hrdzavej nádrže som ju dal na stôl, zobral som telefón do ruky a natočil, ako vyzerá tá nádrž vnútri. Potom som zobral sklenenú nádobku, do ktorej som začal vylievať benzín, ktorý zostal v nádrži. Samozrejme ten benzín bol špinavý a som debil, pretože som mal zapnúť rezervu.
Tu je ten špinavý benzín a môžete vidieť na spodku usadenú špinu. Ale ja vylial som. Čo vy na to? Dá sa tento ešte benzín používať? Potom som odmontoval palivový kohútik a sledujte, čo som vytiahol. Nemal to byť náhodou filter? Juch, ty kokos. Počkaj. Vydal som benzín na stôl. Filter tam zostal. Akože nie som expert, ale tak nemal ísť náhodou preč. Akože, jak ho mám teraz vytiahnuť? No super. Spadol dnu. Opa! Čo tu vidíme? Filter v riti, budem musieť nový kupovať. Ale to akože, keď som svietil na tú nádrž, už som ho aj videl, že je mŕtvy. Potom som to všetko pekne prefúkal kompresorom a prešiel na odhrdzovanie nádrže. Zasypal som tam 2 balíky kyseliny citronovej a zalial horúcou vodou. Potom som tu nádrž zakryl handrami, aby sa udržiavalo teplo, odložil do garáže a nechal to všetko na noc. Na druhý deň som tu limonádu vylial a som išiel hneď pozrieť, či sa tá nádrž vyčistila. Po 10 hodinách sa vám spraví pekný citronový koláč na Vianoce pre deti a mládež. Zo spodku nádrže, aby sa nám nič nevylialo, je potrebné tú dieru niečím zakryť. Odporúčam zobrať kus dreva a vybrusiť ho do takej pyramídy. A potom ten kus dreva pribiť do tej diery kladivom. Nádrž sa vyčistila celkom dobre, ale na spodku bola príliš hrubá hrdza. Tak nevyčistila sa tak úplne perfektne. No akože, nie je to ideálne, hej, ale tak, je to lepšie než bolo. A s tým, že som sa chcel na druhý deň povoziť, tak som si to sitko musel vyrobiť sám. Tak som zobral kalhoty či pančuchy, neviem jak sa to volá, a omotal ho kostru toho starého sitka. Potom som to zafixoval drôtikom. A fakt vám neodporúčam to robiť, pretože to homemade sitko vôbec nič nevyfiltrovalo. Ešte mám pocit, že sa začalo rozpúšťať a bolo to ešte horšie. Potom som tu nádrž vysušil stavbarským fénom a to homemade sitko sa tam mi ani nezmestilo. Bohužiaľ som to nenatočil, ale normálne sme to sitko tam museli dať na silu. A teraz, keď som to nedávno rozoberal, tak som odmontoval palivový kohútik a ten filter, jasne, že mi tam dnu zostal, no to sitko, a musel som to vyberať a dával som tam nové, pekné, čisté. Potom som dokrutil motor k rame, našiel som a zakrutil šrubu na výfuk, odmontoval a dal nový ihlový ventil na viečko plavaku, pretože tá ihla bola upchatá. A plus som nastavil hladinu plavaku, ale som to už nenatočil. Viečko plavaku som zakrútil. Potom som rozbalil a dal nový palivový filter. Zaliali sme benzín, ale do karburátora sa nedostal. A presnejšie povedané, nám Pionier až tak dobre nechcel štartovať. Jedine naštartoval tak na
pár sekúnd, normálne, že tak na 2 sekundy a koniec. Preto sme dali preč výfuk, lebo som myslel, že je upchatý, akože výfuk je upchatý, ale som myslel, že dôvod bude výfuk, tak sme ho dali preč, naštartovali a opäť nechcelo to ísť, tak kolega akorát dal dobrý nápad odmontovať sviečku a rovno do valca strieknúť striekačkou benzín. Čistil som ten karburátor čističom brzd. Pekne tlakom som všetko vyčistil, poutieral. Toto je servis. Čiže volajte si kolegu, Ďurko, dám vám na ňoho telefónne číslo, aj heslo od Instagramu, môžete ho hacknúť. A rád vám pomôže, rád vám príde pomôcť. V podstate. Prebral mi teraz Jurko prebral motor na Škodovke, na Oktávke, takže môžete si ho volať a pohode. Zodrbané sú dizy. A deň predtým, ako som išiel natáčať toto video, keď ste ho ešte nevideli, tak určite si pozrite. Som od 11. do 3. hodiny rána s druhým kolegom skladal ten Pionier. Sme tam dávali reuma plechy, tunel čo ide na válec, a na tie všetky plechy sme hľadali šruby, matice a podložky. A plus to bolo kurňa ťažké, pretože minulý majiteľ veľakrát spadol z toho Pioniera a boli ohnuté plechy, stupačky a to všetko pekne sme museli vyrovnávať. To je na dnes všetko. Komu sa páčilo toto video, určite nezabudnite dať like. Keď sa vám páči moja tvorba, keď sa vám páčia staré motorky, keď sa vám páčia veterány, crossky, pitbajky, tak určite dajte odber na tento kanál a čaute.